Spracovanie jesenných plodov zo záhrady a pozemkov ako je hrozno a jablká môžeme robiť niekoľkými postupmi. Dôležité je, aké druhy výrobkov chceme dosiahnuť a podľa toho si určujeme aj postupy spracovania. Väčšinu ovocia, ktoré obsahuje drobné kôstočky, potrebujeme po rozpučení alebo otrhnutí z kostrniek ešte následne odstrániť zo spracovanej hmoty. Tieto kôstočky sú potom vo výslednom produkte zdrojom horkosti a môžu kaziť celkovú chuť výrobkov. Preto je spôsob ich odstránenia cez parný hrniec, v ktorom získame čistú šťavu s časťou vlákniny veľmi žiadaný. Následne môžeme čistú šťavu z ovocia spracovať na mušt, alebo ju varom zahustiť a vytvoriť rôzne druhy rôsolov a džemov. Je veľmi vhodné, ak na to použijeme aj na doplnenie iné ovocie. Jablká obsahujú oveľa viac pektínu, ktorý takto prírodným spôsobom doplníme do šťavy a vieme ju zahustiť. Aj chuť výsledného produktu je zaujímavá a má širšie použitie pre spotrebiteľa. Spracovanie v záhrade, komunitnej záhrade, na spoločnom pozemku môžeme vždy pripraviť ako spoločné stretnutie a spoločnú prácu, učenie sa navzájom a hlavne komunikáciu. Ak prepojíme rôzne generácie a rôzne sociálne vrstvy, tak to má vždy ďalšiu pridanú hodnotu a je obohatením pre všetky strany. Tieto stretnutia a spoločná práca je zároveň terapiou, neformálnym a informálnym učením sa a odovzdávaním skúseností medzigeneračne. Tiež je to odovzdávanie vzorcov správania a pristupovania k jedlu a jeho príprave v rôznych druhoch a situáciách. Tak toto je pridaná hodnota pre všetky skupiny a všetkých zúčastnených. Jablká dôkladne umieme, vytriedime, prípadne povykrajujeme poškodené časti a následne použijeme zariadenie na ich rozomletie. Ak vieme, že hmotu budeme odšťavovať, tak rozomletie môžeme urobiť z celých jablk aj s jaderníkom. Stroj nám uľahčí prácu a následne môžeme odšťavovať v parnom hrnci alebo v odšťavovacom lise. Pokiaľ jablká zbavíme jaderníkov, tak ich môžeme upiesť. Tým odstránime väčšinu vody, skoncentrujeme chuť ovocia, dokonca časť cukru aj skaramelizuje a získame ďalšiu chuť jablk. Takúto hmotu môžeme priamo uložiť do sterilizovaných pohárov a znova výrobok pasterizovať pri teplote 90 stupňov Celzia po dobu 30 minút. Aby sa viečka dôkladne prisali a výrobok bol trváci. Pri pasterizácii musí dôjsť k dosiahnutiu danej teploty a času v celom objeme zaváracieho pohára. Dobrú chuť a príjemné komunitné spracovanie.